Moje meno je Marek. Narodil som sa v krivej, zabudnutej dedine pod horou, kde čas ako keby zastal. Domy tu stoja krivé, staré, pokryté machom a ľudia sa na seba málo kedy usmievajú. Dedina má svoje pravidlá, no jedno je na to všetky. Nikdy nechod do lesa za dedinou po zotmení. Nebola to rada, to bol príkaz. Každý ho poznal, no nikto nahlas nepovedal prečo. Keď som bol malý, dedo mi rozprával príbehy. Sedával pri ohni s fajkou v ruke a jeho hlas bol taký tichý, že som musel zatajiť dých, aby som ho počul. Nehovoril o princeznách ani rytieroch, ale hovoril o tieňoch. Vidíš ich, Marek? Šepkal ukazujúc na okno, za ktorým sa černil les. Nie sú to len stromy. Sú živé a čakajú. Jeho oči, zamračené a plné vrások, sa vždy na chvíľu stratili v tme, ako by tam niečo videl. Raz som sa ho opýtal, čo sú zač. Len pokrútil hlavou. Niečo staré. Niečo, čo tu bolo skôr než my. A bude tu aj keď odídeme. Dedo zomrel, keď som mal 16. Našli ho na okraji lesa, len pár krokov od posledného domu. Tvár mal skrivenú, oči vyvalené, ruky zovreté okolo krku, ako by sa snažil niečo otrhnúť. Doktorka povedala, že to bolo srdce, ale ja som vedel, že to nebola pravda. O tej noci som sa lesu vyhýbal. Žil som svoj život. Pomáhal som otcovi s drevom, chodil som na pivo s kamarátmi, počúval som klebety o tom, ako sa v dedine strácajú sliepky či psi. Ale ten les, ten ma volal. Cítil som to v kostiach, ako by ma pozoroval. Všetko sa zmenilo minulý týždeň. Bola piatková noc. Sedel som doma s knihou, ktorú som našiel na povale. Stará, zažltnutá, plná čudných znakov, čo pripomínali pavučiny. Vonku zúrila búrka a ja som sa snažil nevšímať si, ako mi tiene z lampy tancujú po stenách. Až kým som to nepočul. Klopanie. Slabé, pravidelné, ako keby niekto skúšal, či som doma. Najprv som si myslel, že to je len konár, ktorý trieska o okno. Postavil som sa, ruky sa mi triasli a pozrel som sa von. Nič. Len tma, dažď a les v diaľke. Čierny ako atrament. Ale potom som to zbadal. Na skle bol znak. Nakreslený prstom v prahu. Krivolaký, s ostrými líniami. Nebol tam predtým. Vzal som knihu a začal som listovať. Tie znaky boli rovnaké. Na jednej strane bola mapa. Stará, kreslená rukou. S poznámkami v jazyku, ktorému som nerozumel. Ale krivu som spoznal. A les. V strede mapy bol nakreslený ten istý znak. Obkolesený niečím, čo vyzeralo ako oči. Celú noc som nespal. Klopanie prestalo, ale ticho bolo horšie. Počul som vlastné srdce, ako bije príliš rýchlo. Ráno som šiel za otcom. Vieš niečo o lese? Opýtal som sa ho. Pozrel na mňa, dlho mlčal, ale potom povedal. Nepýtaj sa ma to znova, Marek. A hlavne tam nechoď. Nemohol som to nechať tak. Niečo ma ťahalo. Vzal som baterku, nôž, starú mapu a vyrazil som. Dedina bola tichá, ako by sa bála aj dýchať. Keď som prekročil prvý rád stromov, vzduch sa zmenil. Bol hustý, lepkavý, ako keby som kráčal pod vodou.
Baterka mi blikala, hoci som ju ráno skontroloval. Šepot začal hneď, ako som vošiel hlbšie. Neboli to slova, ale zvuky. Vysoké, nízke, prenikavé, ako by sa mi dostávali pod kožu. Stromy okolo mňa sa zdali byť vyššie a ich konáre sa ohýbali, ako by sa na mňa dívali. Tiene sa hýbali. Nie ako tiene od vetra, ale ako postavy. Dlhé, chudé, s rukami, čo sa tiahnu až po zem. Kto ste? Zakričal som. Hlas sa mi zlomil. Ticho. A potom smiech. Hlboký, dunivý, ako by vychádzal zo zeme. Bežal som. Neviem kam, len preč. Les sa menil. Cesty mizli, korene sa zdvíhali, ako by ma chceli chytiť. Zakopol som o niečo mäkké a spadol som. Baterka dopadla pár metrov odo mňa a osvetlila to. Bola to topánka. Stará, rozpadnutá, ale stále na nohe. Noha patrila kostre. Malej, detskej, s prstami zovretými, ako by sa snažila niečo chytiť. Okolo nej boli ďalšie kosti. Rozhádzané, niektoré zlomené. A na strome nad nimi ten istý znak. Vyritý do kôry. Nemal som čas premýšľať. Les ožil. Stromy sa ohýbali. Tiene sa približovali. Bežal som ďalej, až kým som nespadol do jamy. Baterka osvetlila niečo predo mnou. Bola to tvár. Nebola ľudská. Bola to maska z kôry, s očami ako čierne diery a pod ňou telo. Pokrútené, s končatinami, čo sa hýbali ako pavúk. Stálo to nado mnou. Vysoké, neprirodzené, tiché. Synáš, zašepkalo to. Hlas mal 1000 odtieňov. Detský, starý, ženský aj mužský, všetko naraz. Snažil som sa kričať, ale hrdlo mi zamrzlo. Ruka, studená, vlhká ako mach, sa dotkla mojej tváre. Pocítil som prázdnotu. Nie bolesť, nie strach, ale ako by sa mi niečo vyťahovalo život priamo z kosti. Prebudil som sa na okraji dediny. Nož som stále držal, baterka bola preč. Bol som mokrý, špinavý a v hlave mi hučalo, ale niečo bolo inak. Tiene ma sledovali, vidím ich všade, v rohoch izieb, za oknami, v odraze zrkadla. Nie som sám. Doma som našiel mapu na stole, hoci som ju nechal v batohu. Znak na nej žiaril, ako by ho niekto prepísal čerstvou farbou. Klopanie sa vrátilo a tentoraz bolo bližšie. Otvoril som dvere a tam nebol nikto. Len les, tichý a čierny. Ale na prahu ležala vetvička, pokrútená s drobnými listami, čo vyzerali ako oči. Šiel som za otcom. Musím vedieť pravdu, povedal som. Sedel pri stole, ruky sa mu triasli. Pred rokmi stratili sme ľudí, začal. Deti, ženy, mužov. Vždy v noci všetci šli do lesa. Niektorí sa vrátili, ale neboli rovnakí. Šepkali o tieňoch, o hlade. Potom to prestalo. Mysleli sme, že je po všetkom, ale ty si ich zobudil. Tej noci to bolo horšie. Tiene sú v dome, počujem ich šepot. Moje meno, výsmech a prosby. V noci sa mi sníva o lese, o maske z kôry a o rukách, čo ma ťahajú dole. A mapa sa mení, znaky pribúdajú, ako by ma viedli späť. Ak toto počúvaš, prosím, nechod do lesa. Nie po zotmení. Nie, nikdy.
lebo oni čakajú. A keď raz prídu pre teba, nezostane nič. Len tieň a prázdnota.